Poprosím pána Michala Kaukiča o svoju prednášku. Povie nám, čo si o... On je matematik, tak nám povie, čo si o Jupyter Notebooku. No, to nejako spolu nesúvisí však, no ale matika väčšinou ľuďom sa zdá, že to je také nezaživné, že tam sú samé vzorce, že je to o ničom a že sa to treba učiť na spameť však. Takže dobre je, ak máme nástroj, kde môžeme ukazovať, že aj tu sa dá hrať a že to všetko má nejaký krásny zmysel. No, ja nebudem hovoriť, ako čo inštalovať a tak ďalej. Kto bude mať záujem, tak môžeme pohovoriť potom v nedeľu v rámci tých mini-workshopov do obeda. No, takže hneď ideme k tomu, že predvediem voľaké tie Jupyter notebooky. Úvodné slova sa zredukujú na to, že čo? Že ukážem zakladateľa toho všetkého. Ono sa to vyvinulo z iPythonu. Môžem? Na... Mikrofón dáme vyššie, môže vás slabo počuť. Fakt? Ak už mňa slabo počuť? Tak. No, dobre. Takúto veľkú auditoriu, ale nemám odhadnutú, takže dobre. Teraz už dúfam, počujete až veľmi. Či? Dobre. Takže začalo to... i Pythonom. Najskôr to bolo textové rozhranie. Tento chalan... Aha, nejako som mu nos zdeformoval. Tento chalan bol doktorantom, no a používal komerčné programy Mathematica, Maple a tak ďalej. A vtedy už tam také rozhrania typu notebooku boli. Tomu chýbalo, bo videl som, že v mikropytone máme ten typický pytoniacký shell, prompt, tam tri zobáčiky, ale viete, že to nie je veľmi používateľsky príjemné. Takže dlho sa to vyvíjalo, našiel ľudí, ktorým to bolo tiež veľmi blízke, možno niektorí poznáte Sage Notebook, celú históriu, kto chce vidieť, tak si ju pozrie tam na tých odkazoch. No, povedal by som, že aj všetky notebooky, ktoré chcete vidieť, ak ich ešte druhýkrát chcete vidieť, ktoré vám budem ukazovať, nájdete tamto, hej? No, takže poďme k tým ukážkam. Úvodné slova musíme skrátiť, pretože lepšie je vidieť však. No, začneme so svetlami. Buď svetlo. Voláme to zhášanie naozaj, pretože predtým som si len tak zhášal a nefungovalo to. Teraz to fungovať bude. Ukážem vám medzi iným aj takúto možnosť. Jupyter má veľa rozšírení. Málo ľudí to používa. Ono nie je zatiaľ veľmi triviálne to inštalovať všetko a zosúľadiť. Možno, že si všimnete aj, že ten štýl, však to písmo je iné, ak ste už niekto, nejaký ten Jupyter notebook mali. Takže my ideme do slajdov a budeme mať prezentáciu normálnu. Aha, to je tiež Jupyter, ale toto sú tu slajdy. No, takže máme tu voľaký pokec. Ja ten pokec poviem tak krátko. Predstavte si, že máte takú štvorcovú tabuľu a nastrkané sú v nej svetla. Niektoré svietia, niektoré nesvietia. V tej mriežke. Každý bod v mriežke štvorcovej má svoje svetlo. Svietia, nesvietia, ale každé má aj svoj vypínačik. Keď stlačím ten vypínačik pri svetle, tak to svetlo zmení stav. Jasné. Ale zmenia stav aj jeho susedia a tým sa myslia susedia po vertikále a susedia po horizontále. No a to je aj v niektorých detských hrách. Máte zadané voľaké tie svetla a takto poslačajte, ale na čo najmenší počet tých stlačení, tých vypínačikov, aby všetko zhaslo. A ono to má peknú matematickú interpretáciu. Tu len povieme, že je to riešenie nejakej špeciálnej sústavy lineárnych rovníc v 0 jedničkách. No,
Takže my si ukážeme už ten výsledok, že jak to vieme zhášať. No, takže najskôr nejaký ten kód by bolo dobre spustiť, aby sme si importli to, čo chceme. No a ideme ďalej. No, zaujímavá vec pre niektoré veľkosti tých dosiek je jediné riešenie, to minimálne. Pre iné veľkosti je ich tam strašne veľa. Je ich vždy dva na niečo. Pre 30-ku je to tuším 2 na 16. Takže problém nie je nájsť jediné riešenie. Problém je potom v tom hľadaní toho optimálneho riešenia. My na začiatok si dáme len dosku 5x5. No. A také som vygeneroval, viem, že je riešiteľné, uvidíte. Dokážeme. Že na 11 zhášaní, to je minimálny možný počet, to všetko zhasím. No. Teraz túto, ako vidíte, je malá funkcička pre animáciu. Používam v tomto matplotlib teraz. No a používam aj interaktívne prvky i Pythonu, taký posuvník, však za chvíľu uvidíte. Takže poďme ďalej. A čo vidíme? Spustíme si naše prvé zhášanie. Aha, no, tak to je tá 5x5. A aby ste videli, čo stlačam, tak to, čo budúce stlačím, je vyčiernené. Tak každý vidí, že čo sa má stať. Tento sa zasvieti, ten čierny, ale tento zhasne, aj tento zhasne však. No, skúsme, či to tak bude. A keď to tak bude, potom už budeme ísť rýchlejšie. No, ešte teraz sa zamyslíme. Tento sa zasvieti, tento zhasne, ale tuto tie dva sa rozsvietia, hej? No, skutočne sa tak stalo a zaujímavé obrazce tam vznikajú. Aha, robím, už som na sedmičke. No a takýto krásny obrazec na 11 zhášaní, skutočne to ide. Poďme ďalej. No, to som robil ručne a čo som komu urobil, však si palce zoteriem, keď to bude 30x30, povedzme. Takže teraz budeme zhášať automaticky. No, neviem, jak to tam bolo, ale pravdepodobne som stlačal takto poriadkoch tie tlačítka. Všimli ste si? Ono, ja nemusím. Zaujímavosťou tejto úlohy je, že to riešenie, keď viete teda, ktoré tlačítka treba stlačiť, môžete v ľubovolnom poradí ich stlačiť. No a to tancuj tu, keď dáme tu, znamená, že to bude tancovať po celej tej doske a náhodne vyberať, čo má stlačiť. Dobre, vidíte, začalo túto, nie v tom hornom rade. Ideme. Aha, zabudol som, že je to automatické, už mi ruka ošmikovala. Dobre, no, takže to bolo maličké, ale to 30x30 vôbec nie je triviálne. Naozaj tam treba ten stavový priestor tých 2 na 16, možno aj 2 na 20 prezrieť, aby to fakčilo. No, to som dal študentom ako semestrálku, že niekoľko tých 30x30 dosiek som im dal. Tuto si mi dáme jednu a hneď to aj vyriešime. Tam mám také, aby to overilo, že to je riešením. Musíte veriť, že to, čo mi to overuje, že je správne. Ono to je riešením. A na 376 zhášaní by to išlo, tak tu samozrejme dáme strašne malý ten časový delay, bo to by sme sa nedočkali do konca pikonu. No, dobre, tak myslím si, že môžem pohovoriť o inom a oni nech sa tu zhášajú. Nakoniec uvidíte, že to bude celé zhasnuté a to bude ten dôkaz. No, takže to bolo o svetlách. Ha, na čo by sme išli? No, poďme na hádzanie ihly. No, a troška to musím zostručniť, aby sme to stihli. Takže hádzanie ihly, to je jeden spôsob zaujímavý, ako určiť experimentálne číslo pi, keď dostatočne veľakrát hádžete ihlu. No, ale čo s tou ihlou?
Nuž, musí byť nejaká nekonečná rovina teoreticky, na nej rovnobežky. Nech sú vo vzdialenosti jedna a ihla nech má dĺžku tiež jedna. Tak pravdepodobnosť toho, že tá ihla pretne niektorú z rovnobežiek je 2 lomené pi. Keď sa bojíme slova pravdepodobnosť, to sa dá aj normálne povedať. Však, že keď dlho hádžem tú ihlu, veľmi dlho, tak počet tých razov, keď to pretlo lomené všetkých razov, je 2 lomené pi. Dobre. Takže toto by bolo treba vidieť, bo takto nemusíte veriť, že je to vôbec 2 lomené pi a tak ďalej. No, tuto používam inú knižnicu pre grafiku. To bola matplotlib. Teraz táto je Bokeh. Existuje plotlib, ďalšie alternatívy, ale mne sa táto veľmi osvedčila. Od samého začiatku bola open source. Vraví, že sa pekne inicializoval a ešte nám túto dal aj voľakú tú dúžičku. Tá dúha je vlastne odkaz na jeho dokumentáciu, takže kedykoľvek chcete to user guide si popozerať a ďalšie veci môžete. No, dobre, poďme na zhášanie. Zhasil. No, síce, áno. No, ale nemali by ste mi veriť však, takže radšej si stiahnite tie notebooky a všetko si to vyskúšajte doma. Bo to je jak v prírodných vedách, len opakované pokusy a keď s tým istým výsledkom, potom sa tomu dá veriť. Dobre, takže my sa vrátime tuto a vrátime sa, hádam, do tej podoby slajdovej. Toto som už spustil, že? Dobre, poďme ďalej. Aj to, co vám predčasne prezradil, jak to vyzerá, lebo som zabudol tie ihly vymazať. No, dobre, takže teraz dáme len 30 ihiel. Co? No čo 30 ihiel? Vidíte, červené pretinajú, zelené nepretinajú. Dajme teda tých, postupne ideme. 3000. Mňam. Pekné to je. A je to aj rýchle. Skúšal som to isté s matplotlibom, je to o dosť podstatne pomalšie. Toto v pozadí sa generuje JavaScript, ale my robíme v Pythone, bo niektorí nemusíme aj to však, keď máme Python. Dobre, no a teraz hádam vám, tam nedám tých 30 000, ako to bolo, ale čo ja viem, 15. No, na počte 0 záleží však. Skoro som tam dal 150. Aha, rýchly je. Vidíte tam voľakú pravidelnosť v tom? Ha! No, keď sa tak prizriete bližšie, tak sa striedajú červené pásy so zelenými pásmi. Vidíte to tam? Bo ja to tam vidím. No, zaujímavé, pri malom počte ihiel to nevidno a čím by som ich dal viac, tým viac sa to zvýrazní. Ono, dalo by sa tak polopate povedať, tie ihly, ktoré tak stoja, tie väčšinou pretnú. A tie, ktoré nechcú pretnúť, tak musia takto ležať však. A tie ležiace, to sú tieto zelené. No hej, ale dobre by bolo teraz vidieť, povedzme, nejaký kúsok toho, hej, že ako sa to správa tam. A práve v tomto je obrovská výhoda týchto JavaScriptových knižníc. V matplotlibe nemáte takúto interaktivitu. Aha, tu si dám box zoom, môj obľúbený, a práve som ho odznačil, však ja nešťastný zemepán. Dobre, no, to je ako keď si myslíte, že zapínate počítač a vy ho vypnete. U nás v labáku sa to stáva. No, aha. Takže treba si to vyskúšať naživo sami. Naozaj si myslím, že človek sa nemôže nudiť v takomto notebooku. Poďme ďalej, bo... Aha. No, ihly a rovnobežky, veď to chce strašné nástroje. Však ihly musíte mať koľko, rovnobežky zostrojiť. Takže druhý spôsob by bol, že len body vrháme.
a tie body vrhajme mi do štvorca jednotkového. Ten nešťastník veľký je, to mi vadí. No ale nič, vy si ten spodok viete domyslieť, hej? Dobre, no, takže každému je asi jasné, že pi sa tam musí objaviť. Ja vrhám s rovnakou pravdepodobnosťou všade do toho štvorca tie body. Však? Takže pravdepodobnosť, že je to v kruhu, to bude zasa plocha toho kruhu, lomené plocha toho štvorca. No a zas ja to viem tak podeliť a tak ďalej, aby to zasa išlo na 2pi, aby to bolo porovnateľné, 2 lomené pi s tým predtým. No, tuto teda hodím vám menej bodov, aby ste vedeli, že to fakt, či že to som neofajčil ten obrázok. Dobre. Tuto sa ale zaujímavá vec objavuje. No, skúsim si zasa interaktívne. Aha, z rohu do rohu som ten kruh fúkol. A kde je kruh? Není kruh. No, takže je na zamyslenie. Je to bug v tej knižnici, alebo ja som niečo netradičné tam urobil, s čím oni nepočítali v tej grafike. Takže neviem. Ha? Áno, aj to môže byť. Už ďalej radšej nebudem zväčšovať, lebo vždy je to také divné. No, dobre, takže všetko sme si ukázali v tomto. A ak ešte máte trpezlivosť, tak ešte ideme jeden taký ukážkový notebook, hej? Aha. No, kde sme ešte neboli? V ktorom adresári? V mapách a v iných. No, mapy si hádam ukážeme. Tam by sme chceli vedieť, nie ako politická strana, ale povedzme ako pitoniaci. Kde sú naši? Kde sú pitoniaci? Ktorý čo vie? Na mape nech to vidíme. A tak ďalej. No, tak veľmi pekný modul zasa pre Python je toto fólium. Ono je to v pozadí. Zasa interfejs k javascriptovému leafletu, ktorý je k OpenStreetMap však interfejs. No, ale lepšie vidieť, čo to robí, jak tu kecať však. Dobre, takže odenterujem. Teraz jaj ti frca. No, vidíte, to sú tie nečakané situácie, o ktorých hovoril kolega predtým, pretože ja si niektoré moduly držím celosystémovo a stalo sa, že Python 3.4 prešiel na Python 3.5 v testing Debiane a tak sa môže takéto stať. Ale vzrušuje nás to? Nevzrušuje. Prečo? Pretože ja to mám ešte inde, tie notebooky. To by bolo zlé, keby som ich mal len na tomto jednom mieste. Vidíte, ako to asi fakčí. Každý, toto je Jupyter Hub server. Tam sa môže ľubovoľný náš študent z fakulty prihlásiť. Každému študentovi to urobí jeho Jupyter server a pre každý jeho notebookčík ešte mu to nejaký kernel tam podhodí. Každý má svoj kernel. No, tie kernele, keď som sa tak zakecal, kým pôjdem na tú druhú stránku, tie kernely, ako vidíte, môžu byť nielen pythoniacké. Preto Julia, Pi, Python a R, to asi nie všetci poznajú, veľmi dobrý štatistický program, ale open source. Dobre, a ďalšie kernely tu mám. Ale keď som to tak všetko umlčal však, teraz aj ten server stopnem a idem preč. No, a teraz to bude poučné, pretože súčasne uvidíte aj moju, moju web stránku. Filmat.eu. Samozrejme už všetky connection faily. Kašleme na to. Ideme na Jupy Hub Filmat. Však toto všetko to tam nerobí veľkú galibu.
Tam som normálny však. No a ideme. Ideme, ak to pôjde. No a len tie mapy by som vám ukázal. Potom hádam, už by bol čas aj jesť. Že? Dobre, takže poďme tuto na mapy. Viem, že tam som to tak neupgradoval, takže je istá pravdepodobnosť dosť vysoká. Dúfam, že to tam pôjde. No, dobre, takže urýchlime to. Ha? Importuje, importuje. Keď je tam hviezdička, pracuje chlapec. Takže teraz už dopracoval. No a ja robím tieto notebooky takým štýlom, aby to nebolo zaprasené funkciami všelijakými, ktoré nie sú podstatné. Hej. Takže to DB model, tam mám rôzne funkcie okolo toho. To je normálny pythoniacký súbor. Predsa len ho ukážem, aby bolo vidno, že... Aha, no, ono sa to dá použiť aj ako celkom dobrý webový editor, tento systém. No, takže tuto mám tie veci, čo potrebujem, napríklad význačné koordináty fríčka, tuto, kde sme fítka a zakamene. No, to je moje rodisko, takže to zrejme tiež je význačná koordináta. No, Keďže som toto už ukazoval na dni otvorených dverí, tak tam niektorí sa podujali, že nám povedia, kde bývajú, čo vedia a tak ďalej. Takže my už to máme v databáze. Nebudeme sa teraz zaoberať tým, že tam dáme niečo iné. Najskôr zoberieme tie veci z... No. Áno, ten D je tu niekde... definovaný. Ale prečo? Á, uložíme do databázy. Nič neuložíme však. My, vidíte, aj som si to napísal. Tuto začneme. A aj tak mi ošmyklo. Takže, no, to vôbec nie je sranda. No. To znamená, že my neuložíme, bo nie je čo však, ale vyberieme z databázy. Dobre, no a teraz uvidíte mapu, uvidíte. Vidíte ju? Vidíte. No, čaha od Žiliny až po Bratislavu. No, a môžeme si pozrieť, čo je to. My sme tu, pikon. A skutočne, keby sme to zväčšili, tak presne na fítku, na túto budovu to ukazuje. Ale keďže my sme lokál patrí, no, dá sa to nastaviť tak, že aktuálnu pozíciu to ukazuje. Strašne veľa vecí v tom fóliume sa dá urobiť. Všetci pijeme to isté pivo, keď ste si všimli tie krčahy. No, toto je ten študent z Dubnice, Andrej, ktorý súhlasil, že ho pridám do databázy. A najviac z nás je samozrejme tuto v Žiline a okolí. Takže poďme sa tam pozrieť, pozrieme sa. Ha, toto je kto? Bohačave, to som ja. Ja bývam v Martine, takže troška inde však. No a v Žiline sa to priam hemží tými pitoňákmi. No, priznám sa, že som tam dal aj nepitoňákov. No, ale aj tak je to oné. Takže toto tu je naša alma mater, Fríčka. No a kde ja by vám ste videli, je tu so mnou kolega Štefan, ktorý momentálne tiež používa tieto Jupyter notebooky na pravdepodobnosť a štatistiku. A naozaj, ono je to taká suchopárna vec a s tým sa to predsa len troška poľúčti. No, a tuto býva ďalší kolega, ktorý ešte nie je presvedčený pitonista, ale bude, a tak ďalej. Však, no... Nebudeme veľa kecať okolo toho. Ono sa to dá napríklad uložiť v HTML-ku. Tie všetky informácie, čo ste tu videli, uložím. No a
Teraz som si aj listol ten adresár. A vy tu vidíte, mapa naša. Je tu mapa naša. Ale môžete neveriť však, že je to stará mapa naša. Fík. Marec 11, 12, 35, to bude terajšia mapa. Dobre. No a dá sa znova načítať, ale to bola ešte, tuto som upravil aj výšku, šírku, to bola... No, vidíte, nechce. Na fríčke chce. Takže niekde medzi nami je niečo, čo si myslí, že chcem robiť nekalé veci. Takže necháme to tak. No, bola to inšpirácia pre vás. My ten nástroj máme vyladený pomerne, aj pre fakultné použitie používame ho. Ak sa vám takýto spôsob roboty zapáčil, tak v nedeľu do obeda, ale nie veľmi dlho, bo ideme preč. Takže od nejakej pol deviatej, keby sa to dalo, budem tu do nejakej desiatej. No, zatiaľ poďme v pokojiči, ak sa vraví nakoniec. Interesantko. Dúfam, že nie sú otázky. Či sú? Otázok je viacero. Alebo je veľmi veľa. No ale skôr ako prejdeme k otázkam, chcel by som aj za naše občianske združenie poďakovať, lebo pán Kaukič patrí k našim veľkým podporovateľom. A pokiaľ ste z okolia Žiliny, tak určite by ste sa s ním mali ešte porozprávať cez prestávku. A určite sa dohodnete na nejakom stretnutí. No, čo sa týka otázok, tak množstvo otázok, ani nie je otázok, ale sú skôr pochválne komentáre, že veľmi pekne ďakujú za super prednášku. Bolo tam viacero otázok, či nechcete ísť učiť na fitku. Ešte to. Alebo na Masarykovú univerzitu. No. A myslím si, že zaujímavá otázka je, že či sa to, tieto vaše notebooky, či sú niekde online k dispozícii? Práve som to teraz premietol. No, takže ono je to tam tarnuté, gzipnuté. Samozrejme, predpokladá, že to máte hoci lokálne nainštalovaný ePython notebook, alebo ePython od verzie aspoň trojka. Musíte mať tie moduly, čo som tam ukazoval. Však väčšina z nás asi matplotlib má tak či tak, lebo numpy, stipy, matplotlib, to je taká alfa, omega. Bokeh sa celkom dobre inštaluje, takže tam si to odtiaľ môžete stiahnuť a vyskúšať. No. Ďalšie otázky nie sú. Dobre, tak ak chcete zistiť, ako vychádza pi, keď máme 30 ihiel, tak môžete asi... A blbo vychádza. Vychádza ja, blbo. Ja to mám všetko aj výpočtovo tam, že vrhám nejaký počet ihiel a skúmam odchýlku od toho 2 lomene pi, ale tým som vás nechcel zaťažovať. Je to tam v tých notebookoch. Pri 30 ihlach by to bolo odchýlka povedzme 0,2, to tak si predstavujem. Pri nejakých 100 000 ihlách to priemerne vychádza na 4., 5., 10. mieste odchýlka v rozdiele toho. No, to zasa, kto chce, nech podebatuje so mnou podrobnejšie. Dobre, ďakujeme veľmi pekne.